moja filozofia. A to dve veci. Nehnuteľnosť musí vynikajúco vyzerať a musí byť potom skvele odprezentovaná a odmarketovaná. A jedna sa mi od prvú časť. Homestaging nám robí Monika. Lebo sa chceme odlišovať od iných realitných kancelárií. A však koľko ste mali vy nejakých bytov, čo ste predávali a zrazu keď sme ich zariadili, však to bol úplne iný byt a len vďaka homestagingu sa možno mal možnosť predať o 5-10 tisíc eur drahšie. A tí klienti, tí predávajúci, keď si potom celé tak na to spätne spomenú a si povedia a wow, pripravili to, odprezentovali to, vyzeralo to skvelé, vďaka tomu sa predalo. Alebo spravíte len fotky, video, alebo ani video a predá sa to tiež, ale čo si ten klient predávajúci povie? No však to by spravil každý iný to isté. Hej. Nie. My musíme špičkovú službu zaručovať. A tú špičkovú službu nám robí Monika, ktorá je naozaj v tom homestagingu super, má všetky prostriedky k tomu, aby to robila.